má to držanie pruhov, čo znamená, že krátkodobo to vie šoférovať aj samé pri dobre vyznačených čiarach. A občas vám to tak trochu vypomáha v zatáčaní do zakruty, pretože to vlastne podľa čiary ide. Skúsime teraz. To sú tie čiary síce ale dosť slabé, ale skúsim. To by asi nefungovalo.